dnešného druhého ročníka zimného Progress Cupu. Ja vás vítam tu na palubovke a tiež vítam všetkých zúčastnených v pozícii fanúšikov, ktorí sedia ešte na tribúnach, či už pred nami alebo za nami. A ja medzi nami tu na palubovke Mestskej športovej haly vítam primátora mesta Partizánske Jozefa Košíka, ktorý vám určite chce niečo povedať, tak mu odovzdávam mikrofón a ja nebudem ho rozprávať. Takže pán primátor Jozef Košík. Veľmi pekne ďakujem. Ctené dámy, vážení páni, moji športoví priatelia, dovoľte, aby som vás privítal tu na pôde Mestskej športovej haly. Ako bolo povedané na druhom ročníku turnaja v malom futbale zimný Progress Cup. Musím sa priznať, že je to asi mesiac, čo mi Dominik na Češi zavolal. Pýtal sa na vhodný termín, kedy bolo možné medzi sviatkami urobiť tento turnaj práve preto, že aj letné pokračovanie aj minulý rok zime si získal tento turnaj popularitu a tak sa dohodli, že nájdeme vhodný termín a asi taký príhodný termín bol práve druhý sviatok Vianočný, kedy sa oslavuje svätý Štefán, druhý učeník kresťanskej cirkvi, ale hlavne Štefán je aj meno, ktoré sa oslavuje vždy dobrou hudbou, zábavou, kultúrou a kultúre na Slovensku patrí aj šport. Takže ja som veľmi rád, že vás tu môžem privítať tu na pôde Mestskej športovej haly. Chcel by som poprosiť, nebol by tento turnaj, keby nebolo hlavného organizátora. Veľký potles pre Dominika Čečeho. Dúfam, že ten vážny potles sa predpripravil na to, ako dobre budete hrať. A ja pevne verím, že dnes strávite príjemný futbalový športový deň. Ja vám prajem veľa športových úspechov, prajem vám ešte krásne prežitie obdobia Vianoc, lebo Vianoce nekončia dnes. Vianoce končia až období toho kráľov alebo dvoch kráľov, to znamená, že máme pred sebou ešte veľa dní voľna pokoja, aj keď sú niektoré dní pracovné, ale viem, že veľa ľudí šerba dovolenky, ja vám prajem aj príjemné prežitie týchto dovolenkových dní. A keďže je už pomaličké záver roka, dovoľte mi, aby som sa tu na tomto mieste poďakoval Dominikovi Černovi a celému jeho týmu za to, že počas tohto roka zorganizoval dva nádherné futbalové turnaje a pevne verím, že tak v tomto roku, tak aj v budúcom roku sa stretneme ako na letnom, tak aj na zimnom Progress Cupe. Dovoľte mi, aby som vám a vašim blízkym zaželal novú roku predovšetkým veľa zdravia, šťastia, Božej milosti, lásky, pokoja, spokojnosti a všetkým tým, ktorí sa venujú športu, aj veľa športových úspechov. Dámy a páni, ďakujeme za pozornosť a považujeme tento druhý ročník Progress Cupu za otvorený. Držím palce do nás. Ďakujem za skvelé povzbudivé slova pánovi primátorovi Jozefovi Košíkovi. No a keďže povedal, že tento turnaj pokladajme za otvorený, sme teda už od nejaké 8 hodín potvrdili, pokladajme ho za otvorený a je aj ďalší zápas, ktorý som už avizoval. Ďakujem všetkým. Môžeme začať s ďalším zápasom, ktorý bude zvázať proti sebe tým FC Malé Uherce a tým Lokomotív, ktorý už dnes odohrali jeden z zápasov a každý z týchto tímov svoj zápas vyhral, takže to bude určite veľmi zaujímavý, asertívny zápas plný akcií a pekných útokov a taktiež aj brankárskej akcií. Takže FC Malé Uherce a Lokomotív